Dobrý večer, vítame vás na prvom ročníku plesu športového klubu Borovce, kde vás srdečne vítam a zároveň vám chcem popriať veľa pohody a šťastia do toho, aby ste sa s tým mohli dobre zabávať. Zároveň poprosím, aby úvodné slovo povedal prezident klubu športového klubu Borovce Ivan Šiška. Dobrý večer, dámy, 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 páni, teším sa privítať na prvom pleste športového klubu Borovce. Dúfam, že zahájeme nejakú veľnú plesov športového klubu a že tradícia sa zopakuje každý rok nasledujúci. A hlavne chcem, aby ste sa tu zabavili pri hudbe, ktorá vám obstará skupina Kasie. Chcel by som týmto aj poďakovať všetkým sponzorom, ktorí pristali, aby k organizácii a darby na tento ples, ktorí vlastne nám pomohli zorganizovať celý tento ples. Pár takých informácií. Chcel by som vás poprosiť, aby ste nefajčili ani v sále, ani dole v pekle. Radšej, aby ste si išli zapáliť dom, lebo je to veľa nefajčiarov a myslím, že by sme nemuseli ohrozovať. Ďakujem vám za to. Potom videli ste, že sa tu pohybujú čašníci, prosím, objednávajte si u nich. Lístky máte na stole, meny a prípadne, ak máte záujem, môžete ísť aj dole do baru do pekla. Potom ďalšia vec, večera bude približne okolo 8:30. Okolo polnoci by mala byť tombola, v ktorej je veľa cien. Lístky do tomboly budú zlosovateľné aj lístky zo stupeniek. Potom si môžete lístky kúpiť aj u obsluhy. Ďalej po tej tombole by mala nasledovať ešte guláš a dúfam, že dobrá zábava do rána. A ešte raz vám srdečne želám, aby ste sa všetci zabavili s priateľmi, zatancovali si. Nech sa páči. Dobre, ďakujem prezidentovi klubu Ivanovi Šičkovi za úvodné slovo a teraz vás troška poteší svojimi pesničkami náš Martinko Skaličan, ktorý je žiak 4. ročníka. Takže Martinko, máš slovo.
partia. Na 100%. Pochválime, že tu je úplne super a rád sa po vás aj povedal.